Mafiánsky podnikateľ Marian Kočner sa v Leopoldovskej väznici pohádal s legendárnym slovenským bosom podsvetia Mikulášom Černákom. Kočner mal odmietnúť zjesť palacinky, ktoré boli podľa jeho slov až príliš hrubé. Službu v kuchyni mal práve v ten deň Mikuláš Černák, ktorého sa Kočnerovo arogantné správanie a urážka palaciniek hlboko dotkli. Konflikt sa nevyhrotil do fyzickej potýčky, našťastie teda prišlo iba k ostrej filozofickej výmene názorov ohľadom správnej hrúbky palaciniek. Smejete, ale vy nerozumiete, o čo išlo. Aj Kočner predsa mal svoje opičky. To boli sudkyne. To je moja opička. Áno. A Černák mal zase svoje palacinky. To boli tiež sudkyne. Bola palacinke. A hrúbka palacinky to v tomto prípade znamená výška trestu. A potom je tu ešte, sú tu aj náplne, áno, ale tam už som zaviazaný mlčanlivosť. Aj moja teta Ilonka robila hrubé palacinky, tak keď jej vykydol lekvár na zem. Sa učila od Černáka, no. Ja sa k nemu dostanem. Keď jej lekvár padol na zem, tak ho utrela palacinkou a tú palacinku potom zjedla. Keď táto hrubá palacinka všeličo dokáže, tým si ona vedela vyleštiť aj čižmy. Ale je hrozne nebezpečné, keď hrubé palacinky robí niekto v Leopoldove. Taký, čo je zvyknutý útočiť, keď vám to hrubou palacinkou tresne po hlave, netreba to podceňovať. Teraz len jedna krátka vsúvka s tým Mikulášom. Viete, že mnoho otcov rodín, kedysi v minulosti, ich posledná veta bola: ráno k nám príde Mikuláš. No myslel Černáka. Pre mňa, oni inak, neviem, či viete, ale on to robí hrubé, lebo s tým sa vo väzení cvičí. To sú palačinky. Ale To je čechizmus. Palačonky. Ešte môže byť. No. Ale zase, počujete, ale ja si hovorím, že jak sa môže, takto, nevie niekto, kedy ho púšťajú, aby sme vedeli, či môžeme vôbec žartovať? Černák má do životie. To je úplne jedno, on si to zapamätá. Pozdravujeme. Len som chcel povedať, že čo dosi vôbec dovolí kritizovať akože palačinky od šéfkuchára Černáka, že zoberte, on je tam tak dlho, on ich musí mať tak vychytané, že viete, že ja by som jediný, kto by na to mal nárok, možno, ja by som chcel raz vidieť normálne reláciu Áno, šéfe, z Leopoldova. Viete, že by tam prišiel ten Porajch a by si tak sadol a že toto kto robil, tak by to hodil o zem a teraz by prišiel Mikuláš Černák a ten Porajch by to zdvihal zo zeme. Vynikajúce to. Fantastické. Ja mám podobný nápad, Tomi, ale tuto, že jeho sa to hlboko dotklo. No tak dobre, no mňa sa zase hlboko dotklo naposledy, keď som bol na vyšetrení prostaty, ale Tiež bola ako palacinka. Áno. Ale zase ja mám tiež takýto nápad roka, že bez servítky vo väznici tiež, že dvoch súťažiacich adeptov už máme, nie? Už, a doplniť by ich mohol ešte teda Rusko, nie? Lebo ten sa vyzná hlavne v tom raňajkovom menu. Tam najlepšie mu idú tie voľské oči. Ale keď ti nesadnú palacinky, tak sa to vie vyhrotiť len do tyčky. Vieš, to je počúvajte, no ale nikto ste nepovedali, že toto sú naozaj vážne problémy a nie nejaké 13. dôchodky, či čo. Palacinky, to je vážny problém. Pokiaľ mňa teda informácie neklamú, tak budúci týždeň má službu v kuchyni Kočner. Sa striedajú, hej? A ten má robiť zemiakovú babu. Hej. Čiže už vraj mu teda Černák poslal moták s receptom. Čiže už aj centimeter hrúbka by bola všetko, ako má byť. Ale v tom Leopoldove sa snažia to tam upokojiť celé, blížia sa Vianoce, tak vraj vianočnú kapusnicu budú robiť spolu. Spolu.
a budú dávať svoje ingrediencie a tak ďalej, takže vyzerá to nádejne, že tam bude láskavo a milo. Akurát teda väzni už dopredu dali vedieť, že túto kapustnicu oni jesť nebudú, iba ak hodinku potom, ako si dajú tí dvaja.